Keby Leonardo da Vinci si opäť mohol vybrať Simonu či inú, určite by si vybral to najkrajšie stvorenie teba. Zmenil by celý obraz a nebol by taký chladný. Aj v tú najkrutejšiu zimu vyčaroval, aby si úsmev na tvári nejednému človeku. Závidel by ti každý, čo chcel preskočiť aj tú najdlhšiu rieku. Kráčal by som s tebou aj na kraj sveta naslepo, lebo viem, že vodcovskú ruku máš, ty vieš to. Spravil by som pre teba asi každú tvoju túžbu, čo na očiach ti vidím. Keď by som ti musel dať svoje srdce, tak kvôli tebe aj svoj život zmením. Vydýchol by som za teba naposledy, keď by som vedel, že budeš žiť na veky.